Hra, ale teraz vážnejšie. Na výlet do kúpeľov tak skoro nezabudne nemecký vodič. V Dolnom Harmanci sa v plnej rýchlosti zrazil so 71-ročným farárom z Banskej Bystrice. Ten podľa polície za volantom zaspal. Nemec mal v aute aj slovenskú manželku, jej mamu a starú mamu. Všetky tri ženy skončili v nemocnici. Nemecký vodič viezol na výlet okrem manželky a jej matku a starú mamu. Prešli sotva pár kilometrov od domu, keď zbadali rútiace sa auto. 71-ročný banskobystrický farár prešiel do protismeru a narazil do nich. Jediná možnosť bola strhnúť to doľava do plotu. Auto so štvorčlenou posádkou skončilo v plote rodinného domu. Odtiaľ ich potom odvezlo späť na cestu, kde sa prevrátili na strechu. Už som pamätám, ako sme sa točili na strechu. Rána bola riadna, hej. My sme počuli rachot a potom sme chytro utekali k autu. Sme vyťahovali ľudí a sme ich dávali na chodník. Podľa polície sa pod nehodu podpísala únava. 71-ročný farár za volantom zrejme zaspal. 71-ročný vodič pravdepodobne z dôvodu mikrospánku prešiel s vozidlom do protismeru. Podľa našich informácií sa pri náraze zranili všetky tri ženy. Hoci ich previezli do Banskobystrickej nemocnice, ich stav našťastie nie je vážny. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková. Známy